No máte jetpacky alebo rukavice. Mám. Ale idú tam po sebe, to znamená ty vole, že sa možno vykynul, že tým pánovi to fakt boli iba 2 týmy. A to by nevychádzalo. Čak bolo 3 a 3. Ale je nás 7 teraz. No veď práve, takže ešte jeden nemusí byť tam. Tak 2 ja a 2 ja. Ale oni boli 16 sa oživoval. Ty. Tam je jeden a tam je druhý. Aha. Toto myslím, že modré vacná aj to sa mi dá. Pod nami sú alebo čo preboha? Vyskočil. Ten tam sú vzadu, bacha. Čakajte ho z toho baráku, budú musieť vybehnúť. A nie je to. Toto musím mať, to bude minus. Jesem! Auč. Ne! Nechci padat. Počkajte, bude nás to zraziť, bacha na to. To nejde. Sem, ty vole. To modré musíme veľa do toho sústreliť. Bacha, obchádzaná, bacha, ďalší. Auto minus? Ja to nedostala postrely. Ajaj, tam radšej nejde. Poďme. Takto pekne, áno, tak stoj. No, Mali. oni nemajú šancu, ani mi neobrali. Kto nemá životy za shieldy, zapomeňte si, Tomáš. Robí na tom. No tá zóna, no doriti, dávaj. Počkaj. Mám ty rukavice ešte, chcem. Bež. Odšavala. Až to. To som trošku prehľad, tá zóna čaká, ty vole, že tam je zase zraz, to ma nevie. Aha. Mamo! OMG. Je ťa focka rukou. Kde to je? To ja som emou. A nič asi.